V tomto videu som pušol Edgara na Maxtier a zároveň to je môj prvý Maxtier, a či to bolo ťažké alebo ľahké, to si dozvieš v tomto videu. No tak toto bude celkom dosť ťažké, lebo tu je celkom dosť asasinov a dosť tankov, ako napríklad to Bibi, no a dúfam, že to dáme. Lebo ja už som to raz skúšal, ale moc na to nešlo. Tak som sa rozhodol, že to skúsim znova, ale teraz zabijeme pekne Shadea. Radšej preč. Ok, radšej preč a podľa mňa to môžeme dať, keď už je len 9 brawlerov, ešte aspoň 5 a máme 4. miesto. Dobre, už tu je Edgar, zabijeme ho. Zabijeme Edgara, poďme ho zabiť. No nič, 7 brawlerov v hre, za chvíľu tam máme úplne vyhrané. Tak musím snažiť. Ok, ja si tu radšej pokempím, nech som safe a... Už je 5 brawlerov, ok, už je 5. A už sú, ešte nie sú 4, už som si myslel, že budú. No tu teraz ideme zabiť toho Edgara, kamo, ale dúfam, že nás nezabije on, hej. To bude také tesné. Akože, podľa mňa by som to vám vyhral, bo ja mám 3 powery, on má 1. Ok, ale teraz pekne dal, nemá šancu, normálne nemá šancu. Ok, poďme, pekne ho dáme. Nie. Nie, kamo, nás tam zabil Shader. Dobre, ale s vami 4. miesto, takže nejaké poháriky. Kamo, je už iba 8 brawlerov, to môžeme dať hneď na 4. miesto. Ok, ja takto sa schovám do kríka, alebo radšej sa idem schovať niekde inde, alebo niekoho nájdem. Dobre, tu sa schovám radšej. A už sú 4 brawlery v hre. Ok, to je dobre celkom, dobre, super, už iba 4. No a teraz už len 3, takže vlastne to už musím vyliezť, lebo už ma tam vyhnala zóna. Tak ja tu teraz skočím pekne a zabijem ich tu. Poď skočím na Edgara a zabijem ho pekne. To čo? Ako nás mohol on dať reálne? Však mal menej no dobre, mal viacej power. Ok, kamo, tak trocha si pokempím, lebo sa bojím, že by som zomrel, tak sa tak schovám. No a 9 brawlerov je hre, čo znamená, že by som mohol za koho vyhrať, len tu ujde nejaký search. Len dúfam, že nejde ku mne, ja už si takto dám ultinu, keby tu išiel, ale našťastie nejde. Ok, takže som safe. Počkaj, nie, niekamo nie, on už to nejde. Nie, ja musím odskočiť a zdrhám. Musím zdrhnúť rýchlo pred seržom. No ok, ja sa ním schválne tu dám si shield a Surge ma asi dostane. No tak nič, kámo. Ok, Surge ma asi dostane, takže snad ďalšia hra vyjde. No nič, kámo. Ok, tak som na ďalšej hre, ktorá bude asi celkom ťažká, lebo som medzi Frankom a Surgeom. Tak idem zobrať čestku, no a dúfam, že to dáme. Ok, poďme na to. Dobre, ja idem teraz zabiť pekne toho Franka a teraz to pekne zabijem. Poď, nie, kámo, nie. No nič, kámo. Ok, ľudia, tak ja teraz trochu vyspidujem, keď už budem mať viac trofí. Ok, tak už máme 96 trofí, tak dúfam, že to už teraz dáme, lebo je to posledná hra do Maxieru. Tak prosím vás, držte mi palce a ideme na to. Ok, už sme v poslednej hre, ale bude to trochu ťažké, lebo sú 2 kitovia, ale ja dúfam, že to trochu dáme, takže budem sa naozaj snažiť najviac ako dokážem. Ok, tak ja už na to idem. No a idem sa schovať do kríku, lebo nechcem sa im teraz nejako fajtiť a idem sa schovať takto, keby náhodou Search strieľal, aby ma náhodou nestrelil. No a niekam ja musím ísť preč pred ním. No nič, tak ja utečiem a potom sa možno vrátim ešte, uvidím. Dobre, tak ja schovám túto, ale ten Search ma musí prenasledovať kuse. Fakt neviem akože prečo, však má toľko ľudí na mape. Ok, musím utiecť pred Rickom. Ok, ja tam utečiem teraz, ok. 8 brawlerov v hre, takže ak ešte pár z nich zdechne, tak to možno vyhráme. Ok, 7, Kid zabil Kita. Dobre, tak 3 brawlery dole a máme Maxtier, takže už to sme naozaj blízko. Ok, len Perl nás zase bude strieľať. No hej, kámo, Perl nás bude strieľať. Ok, už 6 brawlerov, takže už len 2 dole a máme Maxtier a už len 1, ľudia. My to dáme, my sme to už dali. Ty vole, 4 brawlery. My sme dali Maxtier. Ok, tak ja už som zdechol, to jedno, ale ľudia. My sme dali Maxtier. Reálne to čo? Akože tomu to fakt neverím. My sme dali Maxtier normálne. No tak super, kámo, akože. Ok, tak toto video môže naozaj už úspešne skončiť. Je to môj prvý Maxtier a ak sa vám páčilo, tak prosím vás dajte like a odber. No a ak pod týmto videom bude aspoň takže 10 lajkov, tak vám sľubujem, že natočím ďalší push, napríklad na Leona. No a tak to je zatiaľ tak, že všetko. Vidíme sa u ďalšieho. No a zatiaľ čus.